Podcast Prehľad s nadhľadom prináša najnovšie správy, rozhovory, postrehy a komentáre, ktoré nikde inde nemôžete počuť. My sme tu pre vás každý deň. Podcast Prehľad s nadhľadom prináša politológ bez diplomu. Pravdu vám nikto nevloží do mysle. Je to niečo, čo musíte objaviť sami. Vítajte v 237. vydaní podcastu. Píšte, zdieľajte, lajkujte, odoberajte, ale hlavne počúvajte. Hneď na úvod si dajme ešte jednu múdrosť, okrem tej, ktorá bola v úvode. Boh stvoril vojnu, aby sa Američania naučili geografiu, povedal Mark Twain, americký autor a humorista. Pred nami je víkend, takže dnes to bude nabité informáciami z domova aj zo sveta a bude to dlhé, priam rekordne dlhé, ale bude to hlavne spravodajstvo. Ja som si všimol, že v podstate v poslednej dobe je tých komentárov menej z mojej strany a že vlastne som taký správodajca, že prinášam to, čo niekde inde môžete možno len čítať, nie počuť. Takže poďme si to zjednodušiť. Opäť máme to dnes naozaj veľmi nabité a veľmi zaujímavými informáciami. Poďme teraz na správy, ako postupne prichádzali z moskovského TASu. Práce na Orešníku prebiehajú, tí, ktorí ho označujú za blav, sa môžu nadúvať nádejami, vyhlásil štátny tajomník Bieloruskej bezpečnostnej rady. Od začiatku tohto roka prišlo do ruských vojenských jednotiek na základe zmluvy takmer 175 000 príslušníkov a viac ako 14 000 ľudí vstúpilo do radov dobrovoľníckeho zboru, uviedol podpredseda Ruskej bezpečnostnej rady Dmitrij Medvedev. NATO požiada Nemecko o vytvorenie ďalších 7 brigád v celkovom počte 40 000 vojakov. Na účely obrany aliancie informovala agentúra Reuters s odvolaním sa na zdroje. Sem by som pripojil správu zo Štandardu. Sergej Lavrov označil plány nemeckého kancelára Friedricha Merza na budovanie najväčšej armády v Európe za veľmi znepokojujúce. Podľa ruského ministra ide o návrat k historickým vzorom, ktoré viedli k 2 svetovým vojnám. Na záver dnešného podcastu sa venujem tejto téme naozaj viac a hlboko, však videli ste koniec koncov aj nadpis, ako sa dnes voláme. Merz, ktorý prevzal úrad začiatkom mája, sa zaviazal k silnej podpore Ukrajiny a k výraznému zvýšeniu výdavkov na obranu počas návštevy v Litve, zároveň obvinil Rusko z ohrozovania európskej bezpečnosti. Berlín teraz podniká kroky, ktoré majú posilniť jeho vojenský vplyv vrátane nasadenia prvej stálej vojenskej jednotky mimo Nemecka od roku 1945 a toto je na zamyslenie. Do Berlína zároveň pricestoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský, ktorý sa snaží zabezpečiť prímerie s Moskvou a rokovať o možných ďalších sankciách voči EÚ alebo EÚ voči Rusku. Tu treba ešte povedať, že si odniesol samozrejme ďalších 5 miliard eur podpory. Viac ako polovica nemocníc v pásme Gazy bola postihnutá a nefunkčná v dôsledku nepriateľských akcií a ostreľovania izraelskou armádou, uviedlo ministerstvo zdravotníctva palestínskej enklávy na svojom kanáli Telegram. Izraelské obranné sily informujú, že poskytli lekársku pomoc približne 500 sýrskym drúzom v Sýrii. Predsednička Ruskej rady federácie Valentína Matvijenková zablahoželala predsedovi iránskeho islamského poradného zhromaždenia, čo je parlament, Mohammadovi Baghérovi Galibafovi k jeho znovu zvoleniu. Tajomník Ruskej bezpečnostnej rady Sergej Šojgu povedal severokorejskému ministrovi štátnej bezpečnosti Ri Chang-daevovi, že Moskva oceňuje vojenskú spolupatričnosť medzi krajinami. Podľa vojenského experta Andreja Maročka, ktorý sa vyjadril pre agentúru TAS, prevzatie Konstantinovky v Sumskej oblasti ruskou armádou viedlo k vyčisteniu úseku administratívnej hranice Ruska a vytvoreniu miernej nárazníkovej zóny. Súčasná americká vláda chápe, že to bol Washington, kto vyprovokoval ukrajinskú krízu tým, že posunul NATO k hraniciam Ruska, povedal tajomník Bezpečnostnej rady Sergej Šojgu na stretnutí s Laureánom Ortegom Murilom, osobitným zástupcom nikaragujského prezidenta pre rozvoj vzťahov s Moskvou. Britská spisovateľka Joanne Rowlingová, známa aj pod pseudonymom J.K. Rowling, schválila výber hercov do hlavných úloh v televíznom seriáli na motívy jej románov o Harrym Potterovi. Veľká Británia môže v Arktíde rozmiestniť stály vojenský kontingent v reakcii na zvýšenú prítomnosť Ruska v tomto regióne, uviedol denník The Daily Telegraph s odvolaním sa na svoje zdroje.
Rusko očakáva, že všetci podporia myšlienku uskutočnenia nového kola priamych rusko-ukrajinských rokovaní 2. júna v Istanbule, uviedol ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov. EÚ vo svojej výročnej správe o ľudských právach a demokracii vo svete oficiálne priznala financovanie deštruktívnych aktivít namierených proti Rusku, uviedol šéf Komisie štátnej dumy pre vyšetrovanie zahraničného zasahovania do vnútorných záležitostí Ruska Vasilij Piskarev. Ten uviedol, že hlavnú úlohu v takomto financovaní má Európska nadácia pre demokraciu, ktorá je v Rusku uznaná za nežiaducú organizáciu, financovanú 27 krajinami EÚ a Kanadou, keď teda tá Amerika skončila. Na internete som našiel aj túto informáciu. Prezident Vladimír Putin je podľa viacerých ruských zdrojov pripravený rokovať o ukončení vojny na Ukrajine, no požaduje zásadné záruky od Západu. Kľúčovou podmienkou má byť písomný záväzok, že NATO sa nebude ďalej rozširovať na východ, predovšetkým o Ukrajinu, Gruzínsko a Moldavsko. Okrem toho chce Moskva neutralitu Ukrajiny, ochranu rusky hovoriacich obyvateľov, uvoľnenie zmrazených ruských aktív a zrušenie niektorých západných sankcií. Putin údajne naznačil ochotu spolupracovať na prímeri po telefonáte s Donaldom Trumpom, ktorý sa snaží o mierové sprostredkovanie. Kiev však trvá na svojom práve vstúpiť do NATO a zdôrazňuje potrebu silných bezpečnostných záruk. Trump, ktorý sa snaží o sprostredkovanie dohody, varuje Putina pred novými sankciami. Západ však trvá na územnej celistvosti Ukrajiny a zachovaní jej práva na vstup do NATO. Kremel sa medzitým opiera o argument, že rozširovanie NATO bolo hlavnou príčinou konfliktu. Takže tu sme mali dva hlavné zdroje, a to Reuters a TASS, a popritom ešte LUP. Sem sa hodí jedna múdrosť o vojne. Vojna nie je dobrodružstvo. Vojna je choroba. Je ako tyfus, povedal Antoine de Saint-Exupéry, francúzsky spisovateľ a pilot. Aha, čo som našiel na hlavných správach. Srbsko, ktorého prezident sa 9. mája zúčastnil na prehliadke v Moskve, dodáva Ukrajine zbrane cez tretie krajiny, tvrdí Federálna služba vonkajšej rozviedky Ruskej federácie. SVR tvrdí, že Belehrad dodal Kievu viac ako 100 000 granátov a 1 000 000 nábojov s pomocou falošných certifikátov príjemcu. Podľa dokumentov sa zbrane dodávajú do Českej republiky, Poľska, Bulharska a ďalších krajín NATO alebo dokonca do Afriky. Medzi dodávateľmi sú podľa SVR srbské spoločnosti Jugoimport, SDPR, Krušik, Zenitprom, Sofak, Reyer DTI, Sloboda, Prvý Partizan. Podobnú politiku robí aj Slovensko, keď premiér Robert Fico navštívil Moskvu počas oslav víťazstva nad fašizmom, ale slovenské firmy dodávajú zbrane na Ukrajinu. A to priamo, samozrejme. Tam tiež som našiel pre vás aj toto. Európsky parlament samozrejme má právo kontrolovať, ako sa nakladá s prostriedkami únie. Ak existujú podozrenia, že PPA rozhadzovala peniaze na súkromné stavby, malo by sa to riadne preskúmať, ale je zarážajúce, že sa na to neprišlo za predchádzajúcich 3 vlád. Maďarský premiér Viktor Orbán vo štvrtok verejne vyjadril podporu poľskému nacionalistickému prezidentskému kandidátovi Karolovi Navrotskému, ktorý v prieskumoch verejnej mienky pred nedeľným 2. kolom prezidentských volieb v Poľsku zaostáva za Rafalom Trzaskovským, primátorom Varšavy a zástupcom vládnucej stredopravicovej občianskej koalície KO. TASR informuje podľa správy agentúry Reuters. Horúce info z TASu. Americký podnikateľ Elon Musk uviedol, že mal nezhody s administratívou prezidenta USA Donalda Trumpa v súvislosti s jeho dohľadom nad ministerstvom pre efektívnosť vlády, kvôli čomu sa cítil uviaznutý v problémoch. Moskva vysoko oceňuje konštruktívny postoj Pekingu k Ukrajine, uviedol námestník ruského ministra zahraničných vecí Andrej Rudenko. Ukrajinské sily uskutočnili útok na plynový sklad v meste Jenakievo v Donetskej ľudovej republike, uviedol pre agentúru TASS jeden z predstaviteľov mimoriadnych síl dnes v noci. Najmenej 70 ľudí bolo zabitých pri izraelských útokoch v pásme Gazy za posledný deň, informovala katarská televízia Al Jazeera. Ukrajina riskuje, že príde o svoje čiernomorské pobrežie vrátane mesta Odesa, ak hneď teraz nepristúpi na mierovú dohodu, povedal v rozhovore pre agentúru TASS
Americký ekonóm a riaditeľ Centra pre trvalo udržateľný rozvoj na Kolumbijskej univerzite v New Yorku Jeffrey Sachs. Spolupráca medzi Ruskom a Čínou zohráva významnú stabilizačnú úlohu uprostred geopolitických turbulencií vo svete, povedal námestník ruského ministra zahraničných vecí Andrej Rudenko vo svojom prejave na 10. rusko-čínskej konferencii s názvom Spolupráca v novej ére, ktorá práve prebieha v Pekingu. Ruská protivzdušná obrana v noci na dnes zachytila a zničila 27 ukrajinských bezpilotných lietadiel nad pohraničnými oblastiami Belgorod a Kursk, uviedlo v správe ruské ministerstvo obrany. Saúdsko-arabský král Salman bin Abdulaziz al-Saud dostal list od ruského prezidenta Vladimíra Putina týkajúci sa vzťahov medzi oboma krajinami, informovala oficiálna saúdsko-arabská tlačová agentúra. Postupom v oblastiach medzi Belgorodskou a Charkovskou oblasťou začali ruské jednotky vytvárať nový sektor nárazníkovej zóny v tomto smere, uviedol pre TASS vojenský expert Andrej Maročko. Rusko navrhuje riešiť demilitarizáciu Ukrajiny na rokovaniach v Istanbule. Americký súd pre medzinárodný obchod vyhlásil Trumpove clá za nezákonné, čo naznačuje možné zmiernenie obchodného napätia. Izrael a Hamas prijali nové podmienky prímeria podporované USA. Tieto správy boli dnes v piatok na prvých miestach novinových titulkov v Rusku. Úroveň dôvery prezidenta Vladimíra Putina medzi ruskou verejnosťou dosahuje 81%, pričom 82% respondentov schvaľuje jeho pracovné výsledky, ukázal prieskum nadácie verejnej mienky. Ešte jedna z domova. Našiel som takúto správičku, počúvajte. Veríme, že dnes spravodlivosť zvíťazí a Štefan Harabín bude oslobodený spod obžaloby za jeho výrok z roku 2022 o tom, že by spravil na Ukrajine to isté, čo prezident Putin. Myslím, že je čas pozrieť sa na rodnú hrudu. Pri analýzach protiruských sankcií vychádzame zo základnej premisy, že pokiaľ neohrozujú národnoštátne záujmy Slovenskej republiky, postupujeme v rámci jednoty Európskej únie. Ako náhle ide o sankcie, ktoré nás ohrozujú, máme právo povedať, že s touto sankciou nechceme nič mať. Vyhlásil to premiér Robert Fico v reakcii na kritiku schválenia 17. balíka sankcií proti Rusku zo strany predsedu koaličnej SNS Andreja Danka. Fico deklaroval, že postoj bude vláda koaličným partnerom trpezlivo vysvetľovať. Ak sú sankcie, ktoré neohrozujú naše vlastné záujmy, tak ideme v rámci jednoty Európskej únie. Ale súčasne hovoríme, že ak sú sankcie, ktoré by mohli viesť k ohrozeniu národnoštátnych záujmov Slovenskej republiky, tak ich budeme vetovať, povedal predseda vlády. Danko odsúdil hlasovanie ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Juraja Blanára, ktorý minulý týždeň podporil ďalší balík európskych sankcií namierených na Rusko. Tvrdí, že izolujú Európsku úniu, znižujú jej konkurencieschopnosť a likvidujú hodnotu eura. Danko avizoval, že premiéra vyzve na preskúmanie mandátu šéfa diplomacie. A ešte tu mám reakciu opozície na prejav prezidenta Slovenskej republiky. Prezident Peter Pellegrini správne pomenoval, že ľudia na Slovensku dnes cítia frustráciu a strach, že ich trápia vysoké ceny, stav nášho zdravotníctva, ohrozená geopolitická bezpečnosť Slovenska. A že medzi zdroje tohto strachu patria aj politici, ktorí si nerobia svoju prácu, ale radšej šíria nenávisť. Toto všetko je veľmi kritický odkaz vláde Roberta Fica. Vyhlásil to predseda opozičného PS Michal Šimečka v reakcii na stredajšie vystúpenie prezidenta v parlamente, kde predniesol správu o stave republiky. Práve tá vláda Roberta Fica je zodpovedná za to, že nerieši problémy ľudí, ale iba seba. Schvaľuje si renty, dvojnásobné platy, beztrestnosť, no ľuďom dala drahotu, šíri nenávisť a ťahá nás preč z Európy. Zahranično-politická izolácia a opúštenie Západu, ktorý je pre našu bezpečnosť a prosperitu absolútne kľúčový, sú obzvlášť alarmujúce a predstavujú pre Slovensko obrovské riziko, skonštatoval Šimečka. Bol by rád, ak by si koalícia vzala kritiku k srdcu. Zároveň si myslí, že prezident by mal zasiahnuť. Iba slová nestačia. Aj ako čestný predseda strany Hlas by mal prezident Pellegrini konečne zasiahnuť. Má priamy vplyv na to, aby vláda nešírila nenávisť, aby nás neťahala preč z Európy a aby konečne začala riešiť skutočné problémy ľudí, doplnil Šimečka.
Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini vo svojom prejave o stave republiky v Národnej rade Slovenskej republiky podľa predsedu kresťansko-demokratického hnutia Milana Majerského pomenoval, že Slovensko nemá dlhodobejšiu víziu, ktorá by presahovala jedno volebné obdobie. Majerský vyzdvihol aj to, že prezident pomenoval orientáciu zahraničnej politiky na východ. Majerskému však vadí, že hlava štátu nespomenula v prejave boj za spravodlivosť či korupciu. Právny štát zlyháva v mnohých veciach a my sme to kritizovali už pri hanebnej novele trestných kódexov, dodal. Celkovo však prejav zhodnotil skôr pozitívne. Pomenoval problémy, ktoré KDH dlhodobo pomenováva počas celého tohto volebného obdobia, myslí si. Prejav prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho bol snahou o záchranu preferencií Hlasu SD. V reakcii na hlavou štátu prednesenú správu o stave republiky to vyhlásil poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Gábor Grendel. Predsednička strany Za ľudí Veronika Remišová si myslí, že prezident vystavil koalícii najhoršie vysvedčenie. Kresťanská únia prezidenta kritizuje, nezmienil sa o demografickej kríze či o význame rodiny. Stav, v akom sa Slovenská republika nachádza a výkon tejto vládnej koalície je aj výkonom Petra Pellegriniho. Preto nešiel po rezortoch, preto nehodnotil jednotlivé ministerstva, pretože by musel byť veľmi kritický, myslí si Grendel. Predseda poslaneckého klubu Slovensko za ľudí, Kresťanská únia, Michal Šípoš dodal, že Pellegrini bol súčasťou vládnej koalície a stále je čestným predsedom Hlasu SD. Remišová upozornila, že prezident v prejave použil slová ako zúfalstvo, sklamanie či strach a frustrácia. Peter Pellegrini si však musí uvedomiť, že k tejto situácii vo veľkej miere prispieva aj on, keď mlčky toleruje politiku nenávisti a zrádzanie našich bezpečnostných a strategických záujmov. V dôležitých okamihoch ho ako prezidenta nie je počuť a na obranu všetkých občanov rezignoval, myslí si. Absurdnosť vládnutia súčasnej koalície podľa nej najlepšie ukazuje výzva prezidenta, aby parlament neschválil zákon o odškodnení ľudí, ktorí počas pandémie porušovali pravidlá. Ako dodala, treba však oceniť, že vyzdvihol ako jednu zo svetových strán Západ. Peter Pellegrini by to mal dôrazne pripomínať vo všetkých zlomových okamihoch, dodala Remišová. Kresťanskej únii prekáža, že Pellegrini v správe nehovoril o význame rodiny pre budúcnosť Slovenska či o demografickej kríze. Spoločnosť bez fungujúcich rodín nemá šancu napredovať a rozvíjať sa. Je poľutovania hodné, že pán prezident a rovnako vláda rodiny s deťmi vymazali zo svojej agendy, uviedla hovorkyňa strany Katarína Poláčková. SAS. Prezident sa stotožnil so slovami opozície, bol však málo rázny. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini sa vo svojej správe o stave republiky, ktorú predniesol v stredu, v parlamente stotožnil s názormi opozície a s kritikou vlády, konštatuje to opozičná Saska. Strana však zároveň podotýka, že prejav hlavy štátu mal aj nedostatky. Stotožnenie s názormi opozície vidí SAS v pomenovaní toho, že vláda rieši zástupné témy namiesto cien potravín, zdravotníctva či ekonomiky. Podľa strany bol však prezident málo rázny a jeho prejav mal aj nedostatky. V prejave nám chýbalo jasné pomenovanie korupcie. Za ostatné mesiace sme svedkami obrovského rozkrádania eurofondov na haciendy a luxusné vily. O tom prezident vôbec nehovoril, podotýka SAS, podľa ktorej síce prezident spomenul správu Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky, ale správu Útvaru hodnoty za peniaze o nákupe predražených počítačov ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom nespomenul. SAS kritizuje prezidenta aj pri otázke vodnej nádrže šéfa Enviro rezortu Tomáša Tarabu. Podľa SAS akoby prezident absolútne ignoroval záujmy občanov a samospráv. Prezident tiež podľa SAS nepomenoval útoky na demokraciu, na médiá a na občiansku spoločnosť. Rovnako podľa strany opomenul trestnú novelu. Reakcie koalície na prezidentovú správu o stave republiky. Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini pomenoval vo svojej správe o stave republiky aktuálne problémy. Pred stredajším rokovaním vlády to povedal podpredseda vlády Slovenskej republiky pre plán obnovy a odolnosti a využívanie eurofondov Peter Kmec. Kmec sa potešilo, že prezident vyzval vládu aj opozíciu, aby spolupracovali na vízii Slovenska.
Pripravujem dokument na vládu Vízia 2035, kde bude nastavené 10-ročné plánovanie, ktoré bude zohľadňovať efektívne využívanie eurofondov, národných aj súkromných zdrojov, pretože Slovensko je v situácii, kedy stagnuje, poznamenal. Podpredseda vlády verí, že sa s hlavou štátu zhodne na vytvorení okrúhleho stola, kde pozvú koaličné aj opozičné strany a spoločne sa porozprávajú o vízii. Zároveň súhlasia aj s Pellegriniho vyjadrením, aby sa v rámci zahraničnej politiky nezabúdalo na Západ. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár zvýraznil časť z prezidentovej správy týkajúcu sa zahraničnej politiky. V slovách hlavy štátu našiel vyzdvihnutie práce rezortu diplomácie i filozofiu politiky na všetky svetové strany. Nemyslí si, že by Pellegrini v prejave naznačoval vzdialovanie sa od západných spojencov a partnerov. Naše vzťahy udržujeme, čoho dôkazom je, že premiérové i moje cesty pravidelne smerujú aj k západným partnerom. Naša orientácia je absolútne v poriadku, dodal šéf slovenskej diplomacie. Správa prezidenta bola podľa šéfa rezortu vnútra Matúša Šuteja Eštoka vyvážená, vecná a inšpiratívna v čase, keď je spoločnosť rozdelená. Ocenil som jeho snahu nehľadať vinníkov, ale spoločnú víziu pre krajinu, poznamenal. Minister súhlasí aj s Pellegriniho výzvou na kultiváciu verejného priestoru. Správa prezidenta bola podľa neho výzvou nie na spory, ale na spoluprácu. Minister životného prostredia Tomáš Taraba označil správu o stave republiky za vyvážený prejav. Je rád, že prezident vyzdvihol aj veľké infraštruktúrne projekty, ktoré treba zrealizovať, inak bude Slovensko trvalo zaostávať. Všetci tu napríklad rozprávame o dekarbonizácii, o väčšej snahe čerpať elektrickú energiu, ale až prezident je prvý, ktorý pomenoval, že to nevieme robiť bez záložných zdrojov a o tom je napríklad aj vodná priehrada, o ktorej rozprávam, povedal novinárom Taraba. Súhlasí tiež s kritikou hlavy štátu o chýbajúcom prepojení medzi vládami. Slovensko podľa neho nepotrebuje množstvo koncepcií. Taraba si nemyslí, že Slovensko sa v zahraničnej politike od nejakej svetovej strany vzdialuje, no súhlasí s tým, že medzi orientáciou Slovenskej republiky na 4 svetové strany musí byť aj Západ. Pre ministra investícií Samuela Migala bol však prejav prezidenta po obsahovej stránke sklamaním. Podľa jeho slov Slovensko nepotrebuje rečníkov, ale lídrov, ktorí vedia stáť za ľuďmi aj vtedy, keď sa to nehodí politickým poradcom. Poukázal na to, že Pellegrini síce hovoril o potrebe silného štátu, ktorý pomáha slabším, no zároveň podpísal zákon o mimovládnych organizáciách, ktorý podľa Migala zvyšuje tlak na občiansku spoločnosť bez skutočnej potreby a otvorenej diskusie. Ocenil, že prezident sa postavil na stranu Európskej únie. Zároveň má však prezident podľa Migala povinnosť nepodpísať každý zákon, ktorý ide proti slobode, dôvere v občana a ústave Slovenskej republiky. Správa prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho priniesla konštruktívny a vyvážený pohľad na stav republiky. Skonštatoval to predseda Národnej rady Slovenskej republiky Richard Raši. Myslí si, že správa bola tiež impulzom pre slovenskú politickú scénu. Prejav nebol podľa Rašiho písaný na mieru jednej politickej strane, ale niesol sa v duchu ústavnej rovnováhy a nestrannosti. Jasne pomenoval problémy, ktoré trápia našu spoločnosť. Poukázal na témy, ktoré sa dlhodobo nehýbu. Jeho pripomienky boli adresné, no zároveň vecne smerovali k vláde a takisto aj ku koalícii a k opozícii. Myslí si Raši. V čase, keď je spoločnosť rozdelená, zvolil podľa neho prezident formu, ktorá nemala ambíciu rozdeľovať, ale spájať. Nepostavil sa do úlohy sudcu medzi tábormi, práve naopak, hľadal spoločnú víziu pre našu krajinu. Som rád, že prezident zároveň ocenil prácu vlády v oblastiach, kde sa podarilo zlepšovať každodenný život, priblížil. Ocenil tiež, že veľkú časť správy venoval vízii do budúcnosti, pretože práve táto časť je víziou pre celú vládnu koalíciu, aby sme mali odvahu prinášať riešenia, ktoré presahujú jedno volebné obdobie a aby sme mali odvahu odstraňovať rezortizmus na našich ministerstvách. Raši tiež v súvislosti so zahraničnou politikou vyhlásil, že hlas SD zostáva garantom pevného ukotvenia Slovenska v Európskej únii aj v Severoatlantickej aliancii. Slovensko má tak, ako každý štát, právo na suverénnu zahraničnú politiku. Rovnako sa však musí správať ako zodpovedný partner, ktorý plní dohody, uzavrel predseda Národnej rady Slovenskej republiky.
Správa o stave republiky, ktorú v stredu predniesol prezident Peter Pellegrini, bola dobrým pokusom o vyvážený prejav, v závere však mal nevyváženú časť, kde hovoril o zahraničnej politike vlády. Uviedol to premiér Robert Fico. S prezidentom nechce ísť do žiadneho sporu v oblasti zahraničnej politiky. Odklon Slovenska od členstva v Európskej únii a NATO podľa Fica neexistuje. Slovenská republika je súčasťou týchto organizácií. Považujeme Európsku úniu za náš životný priestor a v tomto duchu sa aj správame, poznamenal premiér s tým, že Pellegrini podľahol atmosfére, ktorá je vytváraná proti vláde. Fico tvrdí, že Slovensko chce byť suverénnym členom únie. Odmieta predstavu, že má byť členským štátom, ktorý bude podliehať jedinému správnemu politickému názoru a ničomu inému. Chceme počúvať a byť poslušní, aby nás hladkali po hlave a máme svätý pokoj? Alebo budeme suverénne hovoriť svoje názory a budeme chrániť národno-štátne záujmy Slovenskej republiky? Pýta sa. Prezident v správe vyzval vládu, aby sa v snahe viesť zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany nevzdiaľovala od partnerov v EÚ a spojencov v NATO. Zdôraznil, že Západ je pre slovenské záujmy najdôležitejšou svetovou stranou a nesmie sa z našej zahraničnej politiky vytratiť. Upozornil na množstvo investícií, ktoré máme z EÚ. Dnes budeme dlhší, asi preto, lebo je pretlak informácií a aj preto, lebo je tu víkend, už som o tom hovoril na začiatku, a mnoho času na počúvanie, teda okrem prác na záhradke, samozrejme. Aj toto ma zaujalo a tentoraz v hlavnom denníku. To nevymyslíš. Škandál Pfizergate okolo predsedničky Európskej komisie Uršuly von der Leyenovej bol napriek súdu europoslancami zablokovaný a Leyenová si ešte k tomu odniesla cenu Karola Veľkého za svoje zásluhy o jednotu členských štátov pri zvládaní pandémie, za jednotu odhodlania únie brániť sa proti Rusku a za impuls smerom k zelenej dohode. Výskumníci však tvrdia, že znovu vyzbrojovanie by mohlo zvýšiť emisie o 200 miliónov tón ročne. Komu však na tom už nezáleží, stačí, keď kravy prestanú prdieť. Som hlboko presvedčená, že história nás teraz volá. Rovnako ako v roku 1989, keď Európou vial vietor zmien, povedala von der Leyenová pri preberaní ceny Karola Veľkého. Cena je pomenovaná po franskom kráľovi Karolovi Veľkom, ktorý v 9. storočí zjednotil veľkú časť západnej a strednej Európy pod hlavičkou Svätej ríše rímskej národa nemeckého. Ešteže my sme mali vtedy Veľkomoravskú ríšu. Nuž Uršula von der Leyenová vo štvrtok vyhlásila, že Európa musí presadiť svoju nezávislosť vyššími výdavkami na zbrojenie a začlenením Ukrajiny do EÚ, píše bruselský denník Politico. Ďalšia veľká éra, náš ďalší veľký zjednocujúci projekt musí pochádzať z nezávislej Európy, povedala v nemeckom meste Aachen vo svojom prejave pri preberaní ceny. Aby sme vybudovali nezávislú Európu, musíme sa zbaviť svojich okov, dodala. Ešte rýchla reakcia premiéra Slovenskej republiky na dianie na prokuratúre zo štvrtka. Vo virvare dnešného pracovne nabitého dňa som si teraz našiel chvíľu, aby som reagoval na dve slušne povedané kontroverzné rozhodnutia súdu a prokuratúry. Poprvé, sudca zatiaľ neprávoplatne odsúdil guvernéra Národnej banky Slovenska P. Kažimíra, hoci P. Kažimír stál v prvom rade politickej zrady v Smere, z ktorej vznikol Hlas, stále si zaslúži spravodlivosť. Rozhodnutie sudcu vyvoláva otázku, či nemalo poslúžiť politickým cieľom opozície a poškodiť vládne strany, pretože aj študent právnickej fakulty musí vidieť v odsudzujúcom rozsudku fatálne nezmysly. Ak sledujeme frenetický potlesk protivládnych médií a opozície, nemôžem sa zbaviť pocitu, že je oprávnené pozrieť sa na prípadné podozrenie sudcu zo spáchania viacerých trestných činov a na to, čomu malo odsúdenie v skutočnosti poslúžiť. Očakával by som, že alma mater Petra Kažimíra, teda strana Hlas SD, sa o to postará podaním trestného oznámenia. Po druhé, prokurátorka zrušila obvinenie opozičnému aktivistovi, členovi strany Demokrati, ktorému bolo vznesené za výrok, že je to už len otázka času, nie je to či, ale je to kedy pôjde Fico dole. Takže pred rokom iný politický aktivista tej istej strany Demokrati ma chcel
za moje politické názory zavraždiť. Teraz príde druhý, dokonca člen strany a so sekerkou v ruke a ukrajinskou zástavou na pleciach ma opäť posiela dole. Prokurátorka sa pri zrušení obvinenia domnievala, že sekerkár iba slobodne hovoril a že ho nemožno stíhať. Vážená pani prokurátorka, kľudne si po večeroch háčte doma nôž do fotografie mojej hlavy, ale keď ráno prichádzate do práce, váš politický názor si nechajte pred dverami prokuratúry. Ak takto mienite vybavovať nenávistné prejavy, je na mieste otázka, či ste potom pripravená niesť zodpovednosť za to, že vašim prístupom budete povzbudzovať masové výzvy na odstránenie ústavných činiteľov, až príde k ich realizácii. Vážený pán generálny prokurátor, nie ste nadšení, keď dostávate rady. Mali by ste si však v takýchto zásadných otázkach urobiť na prokuratúre poriadok. Ak dieťa na škole počmára učiteľový plášť, dostane 2 zo správania. Ak politická strana Demokrati má aktivistu atentátnika a vychová si ďalšieho aktivistu, dokonca člena vyzývajúceho dať premiéra dole, ospravedlnenie takéhoto správania slobodou prejavu je za daných okolností spoločensky mimoriadne nebezpečné, pretože pri plnom vedomí vytvárame podmienky na ďalší atentát. Dnešná hlavná zahraničná téma však len prichádza. A je naozaj vážna. Ruský minister zahraničia Sergej Lavrov, ktoré už som spomínal v správach Stasu, v stredu potvrdil, že Nemecko sa už zapojilo do priamej vojny proti Rusku a sklzáva k vlastnému kolapsu, k rozpadu vlastného štátu. Nemecko vraj opakuje historické chyby, keď sa zapája do konfliktu na Ukrajine, čo môže viesť k jeho rozpadu, zjavne opäť na Nemeckú spolkovú republiku a Nemeckú demokratickú republiku, varoval ruský minister zahraničia Sergej Lavrov. Lavrov sa tak vyjadril v rozhovore s novinárom Pavlom Zarubinom v reakcii na nedávne komentáre Berlína. Predtým počas dňa sa nemecký kancelár Friedrich Merz zaviazal, že pomôže Ukrajine s výrobou zbraní dlhého doletu, ktoré by Kyjev mohol použiť na údery na ciele mimo územia, ktoré si nárokuje. A to vedie k posunom postojov v Kremli, možnosť vypovedania zmluvy 2+4 z roku 1990 o zjednotení Nemecka zo strany Moskvy. Je totiž krok, ktorý sa začína zhmotňovať, čím ďalej, tým viac. Nemecko by sa mohlo znovu rozdeliť, čo naznačujú posledné nemecké voľby, keď východnú časť bývalej Nemeckej demokratickej republiky volila drvivo AfD s výnimkou Berlína, zatiaľ čo celé západné Nemecko, NSR, je beznádejne znacifikované. Spolu s tým sa v Moskve znova silne hovorí za zatvorenými dverami o možnosti zjednotenia Jugoslávie a tiež Československa v horizonte do roku 2050, k čomu budeme mať v piatok extra segment na SVCS, hovorí Lavrov, pretože sa jedná o úplne zásadnú informáciu, ktorá je plánovaná v Moskve v rámci aktuálne preberanej koncepcie ZSSR 2.0. Rozobrať, prečo Moskva nemôže ponechať Balkán v súčasnom stave, ani oba štáty bývalej Československej socialistickej republiky rozdelené pod kontrolou Londýna. Pondelkový výrok nemeckého kancelára Friedricha Merza začína pripomínať komédiu a frašku o niekoľkých dejstvách, pričom v stredu sme videli tretie dejstvo. Zatiaľ čo v pondelok kancelár vyhlásil, že krajiny Západu a USA zrušili obmedzenia na použitie rakiet dlhého doletu proti Rusku, tak už v útorok to Merz korigoval slovami, že tým vraj myslel rozhodnutie, ktoré urobil už minulý rok Joe Biden. A nakoniec v stredu to znova zmenil a nanovo vyhlásil, že nikdy nemal na mysli dodávky rakiet z Nemecka na Ukrajinu, ale že tie rakety si budú Ukrajinci vyrábať sami v závodoch na západe Ukrajiny, ktoré budú spoločným projektom Berlína a Kyjeva. Jednoducho Merz mení svoje výroky rýchlejšie ako ponožky. Dohodol sa na tom s Volodymyrom Zelenským, ktorý v stredu priletel do ríšskeho stánu Friedricha Merza v Berlíne a okrem toho si potom Zelenský odviezol zo sebou 5 miliárd eur ďalšej finančnej pomoci. Myšlienka je podľa zákulisných informácií vraj taká, že Nemecko dodá rakety Taurus na Ukrajinu v úplne či iba čiastočne rozmontovanom stave. Takže Ukrajinci si ich potom pomocou skrutkovačov na západnej Ukrajine v nejakej montovni poskladajú sami dohromady, čím už to vraj v tom okamihu nebudú nemecké, ale ukrajinské rakety.
Reakcia Moskvy bola okamžitá. Podľa Kremla je jedno, kto a kde utiahne na rakete pár skrutiek a poskladá dohromady nejakú stavebnicu. Pokiaľ je stavebnica vyrobená v Nemecku, je to nemecká raketa. A ak bude používať západné navigačné moduly NATO, bude to dokonca raketa NATO. Zaznelo od Dmitrija Peskova. Priame zapojenie Berlína do vojny je teraz zrejmé, uviedol Lavrov. Nemecko sklzáva po rovnakom klskom svahu, po ktorom sa už niekoľkokrát v minulom storočí vydalo. Dole k vlastnému kolapsu, dodal. Ruský diplomat vyjadril nádej, že zodpovední politici v Nemecku nakoniec vyvodia správne závery a toto šialenstvo zastavia. V prejave po boku ukrajinského ministra Vladimíra Zelenského v Berlíne Merz oznámil niečo, čo označil za novú formu vojensko-priemyselnej spolupráce s Kyjevom. De facto ide o priamy vstup Nemecka do vojny s Ruskom. A uviedol, že obe strany chcú zabezpečiť spoločnú výrobu zbraní dlhého doletu, hoci odmietol oznámiť podrobnosti. Začiatkom tohto týždňa Merz uviedol, že už neexistujú žiadne obmedzenia doletu na zbrane dodávané Ukrajine Veľkou Britániou, Francúzskom, Nemeckom a USA, pričom neskôr poznamenal, že limity boli zrušené pred niekoľkými mesiacmi. Moskva opakovane varovala, že dodávkami zbraní dlhého doletu by sa Nemecko stalo priamou stranou konfliktu. Nemecký vicekancelár a minister financií Lars Klingbeil vyhlásil, že nebolo prijaté žiadne nové rozhodnutie o prípustnom dosahu ukrajinských úderov s použitím nemeckých zbraní nad rámec toho, čo stanovila predchádzajúca vláda. Ralf Stegner, člen SPD Merzovho koaličného partnera, označil tieto vyjadrenia za neužitočné a vyzval k väčšiemu zameraniu na diplomáciu. Moskva dôsledne odsudzuje dodávky zbraní Západu na Ukrajinu a tvrdí, že podporujú ďalšie krvi prelievanie a bránia mierovému úsiliu. Kreml varoval, že najnovšie provokatívne akcie štátov EÚ by mohli ďalej sťažiť diplomáciu. Jednoducho na jednej strane Trump sa snaží o akýsi mier, zatiaľ čo celá EÚ na čele s Nemeckom práve teraz plánuje vyzbrojiť Ukrajinu továrňami na výrobu nemeckých rakiet dlhého doletu. To nie je vtip a ani kanadský žart. To je realita, z ktorej si ľudia musia klopať na čelo. Doslova to pripomína ples bláznov, ktorí prišli osláviť mier a lásku, pričom všetci účastníci plesu majú pod svojimi oblekmi a róbami schované šable, dýky a kudly, aby jeden druhému mohli podrezať krk vo chvíli, keď sa hlavný organizátor mierového plesu práve nepozerá, pretože ten sa pozerá do zrkadla a pýta sa, kto je najkrajší prezident na zemeguli? Nikto si mu netrúfne povedať, že mu na mier každý kašle. Ale každý z trocha iných dôvodov, pretože všetci chcú mať s hostiteľom plesu skvelé vzťahy aj z rôznych dôvodov. A tento úchylný ples plný pretvárky je myslený so všetkou vážnosťou a ako sa tvrdí, že konflikt na Ukrajine iné ako diplomatické riešenie nemá. To ale nie je úplne pravda. Je to pravda len na poli. Áno, každá vojna nakoniec skončila a skončí diplomáciou, ale obvykle na základe drvivých výsledkov vojny. A pretože výsledky na Ukrajine nie sú zďaleka ešte drvivé pre Ukrajinu, tak nenadišiel čas pre diplomatické ukončenie vojny. Pretože najprv musí byť dosiahnutý drvivý stav na fronte, na mape a hlavne v pokladni porazenej strany. Buď jedna strana vyhrá a druhá drvivo stratí všetko, alebo vojna rozdrví obe strany, že ani jedna už nebude môcť pokračovať. A ani jeden z týchto variantov doposiaľ nenastal. Napriek tomu sa však v úchylnom plese bláznov pokračuje a ples sa predlžuje, rovnako ako sa predlžuje vojna a hostia sa prekonávajú a pretvarujú sa. Zároveň si ale priamo na plese dohovárajú dodávky rakiet dlhého doletu a výstavbu tovární na rakety a zabíjanie. Pochválený buď mier, až na veky. Slovensko nedodáva Ukrajine zbrane, tvrdí Robo, ale pred zbrojovkou v Novákoch stoja niekoľkokrát do mesiaca kolóny ukrajinských kamionov. Prišli pre mierové vlajočky? Pochválený buď mier, až na veky. Hostiteľ plesu sa tvári, že nevidí tie tisíce dronov, ktoré Ukrajina posledný týždeň posielala na Rusko. Videl ale odvetu Rusov, keď to Ukrajincom oplatili a poslali tisíce svojich dronov
Na Ukrajinu. Hostiteľ mierového plesu by mal vedieť, čo sa deje na oboch stranách konfliktu, ale zjavne je zanepráznený inými záujmami. Celá Európa je v ekonomickej kríze a odpojenie EÚ od ruských surovín je len 50% tohto problému. Tých zostávajúcich 50% problémov európskych ekonomík tvorí zelená agenda, teda Green Deal, emisné kvóty a bezbrehá a prebujnená bruselská byrokracia. Preto Európska únia v dohľadnej dobe nemá záchranný ekonomický civilný program. Jediný program, ktorý má zachrániť európsku ekonomiku, celoeurópske horúce zbrojenie do 3. svetovej vojny s Ruskom. Je to ten model, ktorý zvolil v roku 1933 Adolf Hitler. Postavil ekonomicky Nemecko na nohy za pár rokov, ale na základe čoho? Na základe horúčkovitého zbrojenia na 2. svetovú vojnu v Európe. A súčasné sionistické riadiace elity v Európe usúdili, že nemajú iné voľby a možnosti, než oprášiť práve tento Hitlerov model. Celá Európa sa tak má ekonomicky postaviť na nohy obrovskými mamutimi investíciami európskych štátov i samotnej EÚ do horúceho zbrojenia na veľký celoeurópsky konflikt s Ruskom. Preto ten úchylný mierový ples bláznov má presne túto podobu. Zatiaľ čo hostiteľ z USA organizuje mierové gala večery, pozvaní hostia si na ňom plánujú eskaláciu vojny. Vojna skončí, až jedna alebo obe strany už nebudú môcť pokračovať ďalej. Všetko bude vyčerpané. A do toho bodu sme sa ešte nedostali. Našiel som to v pošte od kamaráta, ktorý to našiel na CZ24 News. Zle sa to počúva. A čo si konkrétne ty urobil, aby sa tieto slová nestali realitou? Dám ešte 2 výroky slávnych. Potom, čo Nemci prehrali 2 svetové vojny, nezostalo im nič iného, ako sa stať prinajmenšom 3-krát majstrami sveta vo futbale. Povedal Ulrich Erkenbrecht, nemecký autor. A ešte jeden. Niektorí politici aj na Slovensku, aj v Európskej únii, aj na západe chcú falšovať výsledky 2. svetovej vojny, čo my nemôžeme pripustiť, pretože vieme, kto vojnu rozpútal. Boli to Anglosasi a chceli vohnať do vojny, aj vohnali Hitlera proti Slovanom. Na stretnutí nočných vlkov na Slavíne povedal Štefan Harabin, slovenský minister spravodlivosti, politik a sudca. A ešte jedna doplňujúca informácia na záver, kým som stihol nahrať tento podcast, súd zbavil Štefana Harabina viny za schvaľovanie ruskej agresie. Lúčia sa Monika a Dušan. Do počutia.